Nachýlil sa deň do tmavo šedej farby. Všetky ženy od teraz sú pre nás už len Barbie. Vychýlil sa deň na tichú nočnú runway. Franky dokonale odspieva svoju slávnu My Way. Ešte stále trvá tá malá nočná múra. Vidím už len celkom hmlisto, okuliare stratili dých. Stojím stále pri tom istom, láska od dvoch neznámych. Nočná optika sa hlási, pomaličky padá na riasy. Áno, je to ona asi, optika noci, natvrdo a bez pomoci.